Ahoj Jakub, Kaviareň Black patrí k obľúbeným miestam v centre Bratislavy. Poďme sa pozrieť, ako tento projekt vznikol a čo všetko za ním stojí. Tak poďme na to. Predstav nám teba a Black. Moje meno je Jakub a som spolumajiteľ kaviarne a pražiarne Black. Black je pre mňa vlastne asi taký love brand, funguje už skoro 8 rokov, a kde sme začali ako kaviareň a neskôr ako pražiareň kávy. Kde a kedy vznikol nápad rozbehnúť práve tento biznis? Pôvodne to teda mala byť len kaviareň a ja som sem prišiel s takou víziou a myšlienkou pražiť si vlastnú kávu. Ako vyzerá tvoja ideálna šálka kávy? Pre mňa určite filtrovaná káva, hlavne africké, Kenia alebo naturálne spracovaná Etiópia. Čo je pre teba v podnikaní najväčšia výzva? Pre mňa osobne asi dlhodobé plánovanie. Nevždy som systematický človek, veľakrát mám nejaké to-do listy na 3 miestach a potom sa k tomu musím dohľadávať a vrácať. Ktoré 3 slovenské značky sú tvoje obľúbené? Určite Martinus, potom asi Miele, módna slovenská značka. Povedal by som, že Novesta, vyrábajú sa vlastne v baťových závodoch. A na záver tvoj odkaz v jednej vete pre začínajúcich podnikateľov. Že podnikanie je drina, ale za tú osobnú slobodu to jednoznačne stojí a zároveň je to veľmi naplňujúce zaspávať s pocitom, že niekam spoločne možno smerujeme a môžeme budovať niečo, čo je naše.